Tak, Evka, venoval som ti to Lienke Evke, tak sme ťa volali Evka, ak dočítal Ferdinand Mravencu, tak tam je Lienka Evka, ktorá sa veľmi na Evku vtedy podobala, dlhé tenké nohy a tak, no. Už trošku zbaculatela, všetko takých vecí. No ja som čmeriak Vil. Ja zase s tým svojím stálym hučaním a vzúčaním a hýbaním sa a tak ďalej. Takže odo mňa máš túto básničku. A volá sa Seba rozdávanie. Zdanlivo zďaleka, v skutočnosti zvnútra podstaty človeka, prihovára sa nám tajomná prasila, čo život stvorila a čo nám ľudskosť vdýchla. Zahlb sa do ticha, vypľuj špinu v luku, dopraj sviatok duši potešenie sluchu, budeš počuť pieseň, ktorá noty nemá, netreba je slova. Za moderné štýly nemusí sa schovať ani pretvarovať. Hoci je prastará, vždy znie ako nová. Čistým a úprimným zo srdca dopraje to, čo oni prajú, takým ako oni. Raduje sa s nimi, slzy s nimi roní. Vždy im poskytne to, čo im práve treba, smedným čistú vodu, hladný, zdravý chleba. Vnímavým a vďačným priepustku do záhrad pozemského neba, kde si ľudia prajú a nezištne dajú najlepšie zo seba. PS. Počúvaj pozorne. Tej piesne ľudský hlas je v tebe, je vo mne, je v nás, je v nás, je v nás. V ľuďoch, z ktorých k ľuďom prajná ľudskosť zvanie, nazývaná skromne seba rozdávanie.